Ďakujem za postrčenie. Áno. Výborná mapa, 10 z 10 má odo mňa. Dobre hovorí. Čaute ľudia, vítam vás u dnešného videa. Dneska si opäť zahráme dve krátke mapy. Opäť tu mám Tomika a Danda, chlapci, čaute. Čau. Ahoj. A dneska, tak ako som hovoril, budú tu opäť dve mapy, zamerané skôr na race a na tzv. Skill test. Takže čo si berieme, chlapci? Bol tam odporúčaný Osiris, takže ja si zoberiem Osiris. Tak ja ho nemám. Takže ja si zoberiem T20, dobre. Ale chcelo by to custom Osiris, ešte som si to všimol. Jaj, loop wallride. Dve veci, ktoré mám najradšej. No, v úzovkách kapa. Ale jedno pozitívum je, že tu není konečne ten sneh. Pretože v minulom videu ste videli, ako to dopadlo na snehu. Úplná katastrofa. Uno kolo. Je to na jedno kolo, nech je to rýchle. My sa nemuseli zdržiavať. Nezavadzaj? Jasné. Áno. Zase neférovo vyhrávaš. Bohužiaľ, zavadzaj. Sorry, preto sa im dohodli, že ho proste necháme vyhrať, viete ako proste... Áno, takéto pokusy už tu boli aj v minulom videu od Kaliho. Áno, ale tak vieš, ty nemeníš svoje metódy. No však to je pravda, nemením. Takže nič ja nedohadujem. Vždycky nás nutíš, aby sme ťa nechali vyhrať ku koncu zápasu, že sme urobili chybu, tak omylom vyhral Ori, V zápase hlavne, no. Čo si zapal? Rocket League? Povedal som v zápase, tak sorry, tak v preteku. Ale to je jedno. Zápas, pretek, to je úplne jedno. Není, to sú dve. 3. 4, 5. Hej. Zatiaľ easy peasy. Uvidíme, ako ti to dlho vydrží táto veta. Toto sme hrali? Kde? Áno. Hral som to. Tak a ja som to hral. Ale teda tak to máš spolu. Neviem o tom. Možno áno, možno nie, neviem. Ja si myslím, že ja som to už s Tomikom hral. Tak sa mi mári niečo, ne? Neviem, či sme to nehrali len my dvaja, túto mapu. Ale počkaj, ak teraz vidím tieto ovocné stánky, tak sa nezdá, že som to hral. Ale veľmi dávno. Áno, to sme hrali toto. Do prčic. Nejaká otočka to bola. Toto si veľmi dobre pamätám, tu niekto nemohol doletieť. Nebol si to náhodou ty? Ja som to určite nebol. A hlavne ja som to určite nebol, keď nemôžem preletieť checkpoint. Jasne. Ale mám ho v pohode. Troška som to netrafil. Trošku viac. Easy peasy first take. To vieš, keď dávaš na rady tvorcu mapy, že Osiris si musíš zobrať. Tak to tam je napísané, že pre výhru by si to nemal zobrať. Akurát je to v inom jazyku, takže to nevieš preložiť. No. No, tak toto bola veľmi dobrá mapa. Čo povieš, Tomík? No, presne tak. Bola to dobrá mapa. Nebola, dislike. No. Tak, pomaličky si dojde do cieľa. No a druhá mapa, čo nám tu píše? Čo si zoberieme? Nepíše ti dokopy nič. A keďže som charakter, tak si stavím na teba 100. Wow, na mňa 1000. ďakujem. A na teba 1000 som si stavil, áno Tomík, presne. Do druhého závodu berem T20. Poučil som na svoje chyby z prvého závodu. Uvidíme, či to prinesie nejaké ovocie. Alebo zeleninu. Žaluď do vrecka. Žaluď? Pečený gaštan.
Krásne. Ale ja som celý, hej, vybuchol iba tam. Škoda. Tak akože to by nebol pretek, keby niečo neexplodovalo. Hej, takže... Celé auto má pohorené. Tak ako to Respawni bolo, sa. myslím, že v Kaliho videu, prežil som to. Hej, pumpa. Tvoja legendárna hláška, ktorá sa stane hitom internetu. No, raz. Nesmrteľný Tomík. Prej ne. Prej ne. Inak keď neviete o kom rozprávame, pozrite sa na Kaliho video. Ori to nechá v popisku videa, keď je taký dobrý kamarát, že? Ori. Presne tak. Kali... takzvaný freak. Neboli Kali freak. A nie Kali is freak, ako si to minule urobil. Dobrá poznámka. Týmto ho aj pozdravujem, čau Kali. Nenechaj Bohužiaľ dneska tu nemohol byť s nami. Áno, veľká škoda. O to video bude slušnejšie. To vystrihneš. To je pravda. Nechcem znieť, aby akože sa mi nepáči, jak Kali rozpráva, ale tak no, viete, family Nepáči sa ti to. content. Family friendly content only. Toto sú Ako také... sa vám zatiaľ páči mapa, chlapci? Akorát to povedať, to sú také suché mapy. Áno. Také čudné, to je furt točím dookola a na tom istom mieste A som. držíš len Včko, že? Áno. Bohužiaľ je to tak. Tak to budeme musieť do budúcna vybrať nejakú zaujímavejšiu mapu. Do budúcnosti... Som celý! Ďakujem. Ja som sa tesne predtým skoro rozsekal, No ale ja tak som ako... sa rozsekal, ale tak trošku. Ja som to saveol našťastie boostom. Ja som to saveol ako tak, že budem ako tak. Zaletím si do cieľa. Ďakujem za postrčenie. Áno. Výborná mapa, 10 z 10, má odo mňa. Dobre, hovorí. Toto sa stane len mne pred finišom, hej? Yes. Jo. Takže Takže- s Tomikom delíme o prvé miesto. No, asi nie. Tomík bol bohužiaľ druhý, ty si bol prvý a ja som Áno, opäť tretí, predtým pretože som- nezmyselný výbuch na konci, hej, pri páde do cieľa. Takže za toto ide palec dole, určite, žiadne... Nesná sa ma napodobniť, že vybuchneš a prežiješ. No to sa mi stalo, tam kde si ma dobehol, ale bohužiaľ toto tak neskončilo, no tu som vybuchol, takže jak hovorím... Ori prehral palec dole. 1000, ty vole. A ja som bohatý, vieš ako, takže... Takže tak, no. Milionérska trče, hej. Áno. No, prvé, druhé miesto sa delíme, ale vieme veľmi dobre, že vyhrá Tomik, pretože je prvý. No, to nevieš ešte. Na 100% to vyhral. Bla bla bla, bla bla bla. Toto už ma nezaujíma. Like. Takže ďakujem veľmi pekne za zhliadnutie videa a uvidíme sa v ďalších videách. Ahojte. Čau. Ahoj.